Grant Expert vám prináša prvý grantový asistent na Slovensku, ktorý využíva umelú inteligenciu pri tvorbe vašich žiadostí o grant. Grant AI vám pomôže generovať projektové nápady, vyhľadávať vhodné granty a spracovať text vašej grantovej žiadosti. Službu Grant AI ponúkame ako súčasť všetkých našich balíkov predplatného. Každý balík okrem služby Grant AI obsahuje aj ďalšie benefity. Prácu s Grant AI začnete zaraním základných informácií o vašej organizácii. Stačí zadať názov alebo IČO, pridať krátky popis a systém automaticky overí formálnu oprávnenosť vašej školy ako žiadateľa o granty. V druhom kroku si vytvoríte svoj projektový nápad, a to buď podľa vlastnej predstavy, alebo využijete pomoc AI. Pri tvorbe vlastného projektového nápadu priradíte nápad k organizácii. Zadáte názov projektu, krátky popis a Grant AI vám vytvorí štrukturovaný projektový nápad, ktorý v prípade potreby môžete ďalej upravovať. Potom vám AI pomôže vytvoriť detailný popis projektového nápadu. S dostatočnými informáciami o žiadateľovi a podrobným popisom projektového nápadu môžeme začať s prípravou samotnej grantovej žiadosti. Po výbere projektu v systéme Grant AI nám umelá inteligencia automaticky navrhne vhodné granty. Následne môžeme začať s prípravou textov grantovej žiadosti. Grant AI vás presmeruje na oficiálnu web stránku vyhlasovateľa grantu. Po identifikácii formulára grantovej žiadosti môžeme začať s tvorbou jednotlivých textových polí žiadosti. Jednoducho skopírujte otázky z formulára a Grant AI vytvorí odpovede, ktoré potom môžete upravovať. V prípade, ak je rozsah textov žiadosti limitovaný, zadáte limit priamo do systému Grant AI. Vytvorené texty je potrebné stále prečítať a skontrolovať a v prípade potreby prispôsobiť podľa vlastných požiadaviek. Skontrolujete si povinné prílohy žiadosti o grant a odošlete svoju žiadosť v súlade s podmienkami výzvy. Grant AI je dostupný v každom balíku predplatného. Požiadať o grant s pomocou Grant AI zvládne úplne každý.